Meme coiny. F-tier, totálna hlúposť. Pre väčšinu začiatočníkov aj pokročilých je to totálna strata. Nie je tam žiadna hodnota, iba hype. Po väčšine prípadov to skončí nulou. Peníze pod polštářem. D-tier, nízke riziko, ale istá strata kvôli inflácii. Nič sa ti nestane, ale ani nič nezarobíš. Jednotlivé akcie. A-tier, je to pracné, ale keď tomu venuješ čas, prídu pekné zisky. K tomu potrebuješ analyzovať firmu, analyzovať fundamenty a hlavne mať dobrú trpezlivosť. Zlato. To je podľa mňa C-čko. Slúži hlavne na stabilizáciu portfólia. Nečakaj rast, pokiaľ sa na trhu nič vyslovene nepokazí. Pri väčšom raste je lepšie predať. Bitcoin. To je za mňa tiež A-tier. Dlhodobo a po pochopení toho, čo kupuješ, to dáva veľmi pekný zmysel. Vie príjemne odmeniť, pokiaľ nepanikáriš. ETF. S-tier. Pre väčšinu investorov je to ideálny pomer práce a rizika. Samozrejme treba uvažovať dlhý časový horizont. Je to stabilné, jednoduché a dlhodobo veľmi efektívne. Denní tradování. E-tier. Amatérsky je to takmer to isté, čo memecoiny. Je tam nízka šanca na dlhodobý profit a veľmi vysoká šanca na rýchlu stratu. Vyžaduje roky skúsenosti a naozaj veľkú disciplínu. Spořící účet. Toto je podľa mňa C-čko. Peniaze máš na účte, sú likvidné a jediná tvoja strata je inflácia. Ak nechceš s nimi príliš riskovať, dáva to zmysel.